Dobrý deň, vítam vás na tlačovej konferencii Výboru kultúrneho štrajku, na ktorej vám predstavíme aktuálny stav vývoja štrajkovej pohotovosti a tiež prinesieme ďalšie dôkazy o postupnej deštrukcii slovenskej kultúry zo strany vedenia Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Moje meno je Jana Alexová a som hovorkyňa Výboru kultúrneho štrajku. Na úvod tlačovej konferencie by som chcela v mene výboru prejaviť solidaritu so všetkými, ktorých postihli povodne. Je nám mimoriadne ľúto všetkých strát. Zároveň však vnímame potrebu odsúdiť zneužitie tejto témy povodne zo strany vedenia Ministerstva kultúry na spochybňovanie rekonštrukcie Slovenskej národnej galérie a očierňovanie Alexandry Kusej tak, ako sa to udialo na včerajšej tlačovej konferencii. Výbor kultúrneho štrajku bol od vyhlásenia štrajkovej pohotovosti doplnený o ďalších členov a členky tak, aby zahŕňal ľudí pôsobiacich v rozmanitých segmentoch kultúry, umení a kreatívnych odvetví vo všetkých regiónoch Slovenska. Aktuálne má 34 členov v 22 oblastiach a jeho presné zloženie dostanete v tlačových materiáloch. Niektorí členovia a členky výboru však zatiaľ pracujú bez zverejnenia svojich mien. Teraz už odovzdávam slovo Vladimíre Bingerovej, členke Výboru kultúrneho štrajku, ktorá bude informovať za výbor. Dobrý deň. Vyhlásenie Výboru kultúrneho štrajku. Od 5. septembra, keď kultúrna obec ohlásila štrajkovú pohotovosť, sa ku kultúrnemu štrajku pridalo takmer 3500 ľudí, 350 jedna organizáciách a 92 mestách. Od obce Jousa na východnom Slovensku až po Bratislavu na juhozápade, od Oravskej polhory na severe Slovenska až po Šáhy na juhu krajiny. Medzi nimi je napríklad 71 zamestnancov a zamestnankyň samotného ministerstva kultúry, 294 pracujúcich v Slovenskom národnom divadle, 160 ľudí v Slovenskej národnej galérii, 122 zamestnancov a zamestnankyň v Slovenskej televízii a rozhlase, či 21, teda väčšina zamestnancov a zamestnankyň Fondu na podporu umenia. S poľutovaním musíme konštatovať, že napriek masívnemu nárastu nespokojnosti ľudí, pracujúcich v kultúre, nereagovali na ohlásenie štrajkovej pohotovosti ani na našu výzvu na rokovanie o pracovných podmienkach v sektore kultúry žiadni politickí nominanti, ktorým sme vyhlásenie kultúrneho štrajku adresovali. Naopak, veľavrávnym príkladom ignorovania potreby kultúry a vzdelávania samostatným ministerstvom kultúry je, že pri diskusiách o konsolidácii verejných financií pristúpilo na zvýšenie DPH na knihy. Tie sú podľa ministra financií Štefana Kamenického doménou väčšinou bohatších vrstiev obyvateľstva. Namiesto hľadania spôsobov, ako znižovať daňové zaťaženie na knihy, ktoré sa stanú pre študentstvo či sociálne slabších celkom nedostupnými, riešilo ministerstvo kultúry, ako využiť povodňovú krízu na ďalšie útoky na kultúrnu obec. Výbor kultúrneho štrajku pozorne sleduje situáciu v rezorte, ktorá sa naďalej zhoršuje. S hlbokým znepokojením prijímame medializované správy o toxických pracovných podmienkach na ministerstve kultúry, kde vládne atmosféra šikany, vedenie sa vyhráža zamestnanectvu a hromadne sa prepúšťa. Od začiatku kalendárneho roka prešiel úrad 9 zmenami organizačnej štruktúry a prepustených bolo približne 40% ľudí. Ešte šokujúcejšie sú však informácie o plánoch generálneho tajomníka služobného úradu Ministerstva kultúry Slovenskej republiky Lukáša Machalu na reštrukturalizáciu celého kultúrneho sektora, o ktorých budeme informovať na tejto tlačovej besede. Výbor kultúrneho štrajku vyzýva všetkých pracujúcich v kultúre, aby nepodliehali nátlaku vedenia a nebali sa verejne prehovoriť, pokiaľ čelia podobným situáciám v iných organizáciách. Sme pripravení poskytnúť im podporu a sprostredkovať právne poradenstvo. V Národnom osvetovom centre bolo len pred pár dňami bez akejkoľvek predchádzajúcej diskusie a argumentov
zrušené celé oddelenie digitalizácie a dokumentácie. Sprístupňovanie digitalizovaného kultúrneho dedičstva je pritom jednou z kľúčových úloh inštitúcie a investovali sa do nej nemalé finančné prostriedky. Vedúca spomínaného oddelenia prišla o prácu a bezdôvodne prepúšťanie má pokračovať. Preukazateľne paralizovaná je aj podporná činnosť z verejných zdrojov. Rada Fondu na podporu umenia nebola dvakrát za sebou uznášania schopná. Ešte nikdy v minulosti takáto situácia nenastala. Rokovaní rady sa zúčastnil jediný z ministerkou nominovaných členov. Nové výzvy, ktoré mali byť otvorené od 16. septembra 2024, preto fond musel odložiť. Ide pritom o zásadné výzvy na podporu veľkých podujatí, festivalov a celoročnej činnosti kultúrnych organizácií. V dôsledku tejto situácie môže celý systém podpory skolabovať a mnohé projekty s dlhoročnou tradíciou budú existenčne ohrozené. Ministerstvo kultúry zlyháva aj vo vlastnej činnosti. V oboch dotačných programoch, vyhlásených priamo ministerstvom, Obnovme si svoj dom a Kultúra znevýhodnených skupín, zdržiava ohlásenie na výsledkov, hoci ide o programy, ktorých finančné prostriedky je nutné vyčerpať v tomto kalendárnom roku. Pri oboch programoch ide pritom o jediný finančný nástroj štátu, ako podporiť obnovu pamiatok, či integráciu napríklad zdravotne znevýhodnených. Nefunkčnosť programov podpory má pre tieto zásadné oblasti devastačné následky a je tak v priamom rozpore aj s programovým vyhlásením vlády. Vnímame intenzívnu podporu kultúrneho štrajku aj z oblasti mimo kultúrnej scény. Osobitne ďakujeme za vyjadrenie podpory pre požiadavky pracujúcich v kultúre Monike Uhlerovej, prezidentke Konfederácie odborových zväzov, ako aj Slovenskej rektorskej konferencii, ktorá podporila aktivity umeleckých vysokých škôl a ich ponúku akademickej pôdy na odbornú a otvorenú diskusiu o aktuálnych otázkach umenia a kultúry na Slovensku. Situáciu v celom sektore kultúry považujeme za kritickú a vnímame aktuálne ohrozenie nielen tých, ktorí v ňom pracujú, ale kultúry ako takej. Preto naďalej trváme na požiadavkách kultúrneho štrajku, ktorými sú odborné a kompetentné vedenie rezortu a zastavenie účelových a deštruktívnych zmien v rezorte. Zastavenie ideologickej cenzúry s ekonomickými dopadmi v dôsledku novelizácie zákona o audiovizuálnom fonde, zákona o fonde na podporu umenia, zákona o múzeách a galériách, zákona o Slovenskej televízii a rozhlase. Okamžitá finančná stabilizácia sektora s dôrazom na zlepšenie finančného ohodnotenia pracujúcich a ich sociálneho zabezpečenia. Výbor kultúrneho štrajku poveril rokovaniami s politickou reprezentáciou spomedzi seba Ivanu Rumanovú a Matia Drličku z prievode právnej zástupkyne. Opakovanú žiadosť o stretnutie s predsedom vlády Robertom Ficom, prezidentom Slovenskej republiky Petrom Pellegrinim, zastupujúcim predsedom Národnej rady Slovenskej republiky Petrom Žigom, ako aj predsedom, členmi a členkami Výboru Národnej rady Slovenskej republiky pre kultúru a médiá odošleme ešte dnes. Ďakujeme za pozornosť. Ďakujeme v nasledujúcej časti tlačovej konferencie. Zamestnankyňa a bývalí zamestnanci Ministerstva kultúry priblížia, ako prebieha riadená deštrukcia kultúry na Slovensku a v akých podmienkach pracujú ľudia na Ministerstve kultúry. O nezákonnom prepúšťaní a zastrašovaní v rezorte prehovorí zamestnankyňa, ktorá si do médií neželá zverejniť svoje meno. Prosíme o rešpektovanie jej rozhodnutia. Dobrý deň, ďakujem za slovo. Zamestnanci Ministerstva kultúry
čelia posledných mesiacoch a týždňoch veľkému tlaku, nenávisti a vyhrážkám zo strany služobného úradu. Zažili sme už všeličo, ale takýto amatérizmus, aký sa deje pod vedením generálneho tajomníka služobného úradu pána Machalu, sa len tak nevidí. A to len na základe neopodstatnených reorganizačných zmien pod kuratelou pána Machalu a za pomoci riaditeľky osobného úradu pani Legátovej. Prepušťanie z dôvodu reorganizácie prebieha všade, na všetkých služobných úradoch, ale na ministerstve kultúry sa prepušťanie robí špecificky a to, ako sa pán Machala vyspí a ako mu neodborne a neprofesionálne poradí pani Legátová. Za súčasného vedenia sa uskutočnilo za posledných 8 mesiacov 9 reorganizačných zmien, to znamená, že o prácu prišlo približne 90 ľudí a v pláne je údajne do konca roka prepustiť ešte okolo 60 zamestnancov. Odborári mali výhrady ku všetkým reorganizačným zmenám, ale obzvlášť k tejto poslednej, na základe ktorej vydali aj nesúhlasné stanovisko, ktoré bolo zaslané nielen vedeniu ministerstva kultúry, ale aj Konfederácii odborových zväzov. Neakceptovali stanovisko odborov a reorganizačné zmeny vykonali aj napriek výhradám odborov. Pán Machala navrhol zrušenie, rozviazanie štátno-zamestnaneckého pomeru, ľudovo povedané vyhadzov ľudí, ktorí si dovolili sa sťažovať priamo na svojho priameho nadriadeného a túto sťažnosť predložili samotnému pánovi Machalovi a taktiež aj odborom o riešenie nepriaznivej situácie priameho nadriadeného. Odbory toto jeho konanie vyhodnotili ako neprípustné, v rozpore so zákonom o štátnej správe, etickým kódexom a považujú to za diskriminačné. Pri poslednej reorganizačnej zmeny zamestnanci boli vystavení nátlakom zo strany pána Machalu a pani Legátovej. Údajne niektorí boli nútení podpísať súbežne dohodu aj výpoveď, inak z miestnosti nemohli odísť a až po podpise týchto dvoch dokumentov si mohli vybrať, pre ktorú sa rozhodnú. Boli totiž uvedení do omylu, že pri výpovedi mali nárok len na 60% funkčného platu, čo je klamstvo, nakoľko aj pri výpovedi, aj pri dohode majú nárok na 100% funkčného platu. Tlačili ich hlavne do dohôd, aby ich miesta mohli nahradiť už svojimi ľuďmi, ktorí mali nastúpiť už v priebehu septembra. Pri žiadnom zamestnancovi nebola dodržaná ponuková povinnosť, to znamená, že služobný úrad vám musí ponúknuť voľné vhodné miesta, inak je to v podstate neplatné. Tvrdenia zo strany pána Machalu a pani Legátovej, že služobný úrad nedisponuje so žiadnymi voľnými vhodnými miestami, považujeme za klamlivé, keďže služobný úrad v tej dobe disponoval a od septembra disponuje aj s novými vhodnými miestami. Niektorí zamestnanci nemajú v rukách do dnešného dňa výpoveď, ale na vrátnici cestou do práce si od SBS služby našli oznámenie prekážky na strane zamestnávateľa a že im dokonca plynie výpoveď už s účinnosťou od 1.9., čo je opäť porušenie zákona, keďže výpoveď nie je doručená zamestnancom do vlastných rúk, tak ako káže zákon. Dokonca niektorí zamestnanci majú zákaz vstupu aj do budovy a na svoje pracovisko na základe príkazu pani Legátovej a pána Machalu a v prípade dobíjania sa na vlastné pracovisko SBS má ihneď kontaktovať pána Machalu a ten im už vysvetlí, že tu nemajú čo hľadať. Na základe týchto skutočností mnohí zamestnanci rezortu ministerstva kultúry zvažujú právne kroky a to žaloby za neplatnosť výpovede. Je nemysliteľné, aby pani ministerka nevidela, čo sa deje v jej vlastnom rezorte a bola nečinná voči vlastným zamestnancom. Na základe týchto skutočností vyzývame pani ministerku ku korektnej komunikácii so všetkými zamestnancami v súlade s etickými princípmi a dodržiavaniu princípom štátnej správy a príslušnou legislatívou, ktorá sa vzťahuje nielen na štátnych zamestnancov, ale aj na zamestnancov vo verejnom záujme a taktiež žiadame okamžité prešetrenie spôsobu skončenia štátnych zamestnancov a zamestnancov vo verejnom záujme. Ďakujem. Ďakujeme. Teraz odovzdávam slovo Andrejovi Jarošovi, bývalému tajomníkovi dotačného programu ministerstva kultúry Obnovme si svoj dom, ktorý vás bude informovať o zlyhaní procesu tejto dotačnej schémy pod súčasným vedením ministerstva. Dobrý deň, ďakujem za slovo. Chcem sa tomu vyjadriť ako tajomník podprogramu Obnovme si svoj dom 1.5, čo bol vlastne komplexná obnova národných kultúrnych pamiatok s prioritou ochrany a obnovy. A vlastne bol som tam 7 rokov na tejto pozícii, takže viem to porovnať, pod akým vedením sa vlastne tento systém nejak uplatňoval alebo implementoval v rámci ministerstva kultúry. Po nástupe pani ministerky začali problémy hneď od začiatku,
lebo v novembri mala podpísať vlastne menovacie dekrety tých členov komisií jednotlivých podprogramov a čakali sme na to, kedy to spraví. Trvalo to vyššie, tak, alebo takmer pol roka, kedy to bolo podpísané až na konci mája. Samozrejme, medzi tým sme na to upozorňovali a sme hovorili, že je to veľmi dôležité pre celkový, pre tento systém, jednoducho, aby sa všetky tieto náležitosti riadne v čase mohli realizovať. Bohužiaľ, neboli naše prosby vyslyšané, máme na to ešte aj dôkazy, že sme písali aj oficiálne maily a bolo to vlastne zaznamenané v systéme Nuncio, takže sme krytí a jednoducho je to chyba vedenia nového, ktoré vlastne toto vôbec neakceptovalo. Kvôli tomu vlastne napríklad aj to hodnotenie týchto žiadostí, ktoré bolo vlastne dvojkolové a malo byť napríklad už vo februári, už sa mali tieto žiadosti kontrolovať tými odbornými komisiami, tak tomu neprišlo a jednoducho to celý ten proces vlastne spomalilo alebo opozdilo od toho pol roka. Môžem povedať, že aj samotný ten proces hodnotenia bol veľmi komplikovaný, keďže napríklad moja komisia bola päťčlenná a jednoducho, keď mala pred sebou 33 žiadosti, ktoré ohodnotila, bolo to na konci júna, tak vlastne ministerka dostala na podpis tento protokol a jednoducho mesiac tam bol u nej v kancelárii, čo predtým trvalo do týždňa, to bolo otočené a bolo to podpísané, tak už len z tohto hľadiska proste tam boli zbytočné časové obštrukcie, ktoré vlastne, a ešte aj tam musím povedať, že jednoducho dovtedy bolo také nepísané pravidlo, že tá komisia má taký akože odporúčací charakter a ministerka do toho môže vždy zasiahnuť. Dovtedy to bolo tak, že 20% ministri zasahovali a 80% týchto žiadostí boli akceptovaní vlastne na základe odporúčaní odbornou komisiou. Teraz sa to otočilo presne naopak, že pani ministerka vlastne len 20% ponechala a 80% spravila svoje zásahy. Môžem spomenúť, že tam bol taký zásah, napríklad, že bol podporený projekt jej kolegu z SNS, a to pána primátora Zdenka Čambalu z Holiča, ktorý vlastne získal 700 000 na základe toho, že pani ministerka sa takto rozhodla. A pritom odborná komisia tento projekt neodporúčala, lebo nebol dostatočne kvalitne pripravený. Takže tam pekne vidíme, že oni tvrdia jedno do médií, že jednoducho sa snažia byť transparentní a neviem aký, a pritom konajú presne naopak. Takže tamto tiež veľmi dobre vidno, že jednoducho sa tam dejú takéto veci, ktoré nie sú v súlade s pravidlami hodnotenia a ďalších vecí. Potom by som chcel ešte spomenúť, že vlastne Dni európskeho kultúrneho dedičstva tento rok po 30 rokoch vlastne prvýkrát neboli podporené ministerstvom kultúry, aj napriek tomu, že ministerstvo kultúry je vlastne ako keby garantom alebo vyhlasovateľom tejto udalosti kultúrnej a jednoducho bohužiaľ ministerka nepodporila tento projekt v 1.3. v tom programe, ktorý mal dostať nejakých smiešných pár tisíc eur. Takže toto je jeden tiež príklad, ako sú nekompetentní a ako sa nestanažia slovenskú kultúru zachraňovať alebo rozvíjať alebo proste podporovať. Proste jednoducho môžem zhrnúť týmito slovami, že tvrdia jedno a konajú iné. Takže asi takto za mňa. Ďakujem pekne. V tejto téme doplní svoju vlastnú skúsenosť Martin Varga z občianskeho združenia Hrad Uhrovec. Dobrý deň. Môj deň som mohol venovať práci, ale venujem ho tomuto predstaveniu neschopnosti ministerstva kultúry, čo je mi osmievam ľúto, lebo som mohol záchraňovať pamiatky, ale som tu. Veľmi si vážim kolegov, ktorí predo mnou rozprávali a pár z nimi v minulosti mal čest pracovať a viem si predstaviť, aké ťažké je to pre nich vystúpiť spoza opony úradníckej nejakej direkcie a toto otvorene povedať do médií. Za mňa ako osobu môžem povedať, že pracujem 25 rokov ako dobrovoľník pri záchrane kultúrneho dedičstva, takže od kupovania klincov až po rekonštrukciu hospodárskej budovy na hrade Uhrovec som zažil. Takže mám relatívne dobré množstvo rôznych politických situácií, ktoré sa tu diali. Súčasná situácia mi dáva vedieť, že na hrade Uhrovec máme obrovské šťastie, že tam máme slobodu a že dokážeme si povedať aj to, čo nie je dobré a zlé a že máme aj tú slobodu. Má sem vyslať, aby som povedal, že napriek tomu, že nebola podporená žiadna naša grantová výzva, my pokračujeme ďalej v našej práci. Žiaľ, dopad nepodporenia našich snách napriek našej snahe má viacero zlých
dopadom na pamiatku. Nemohli sme realizovať rôzne výskumy, strechy, do pamiatky zateká. Časti, ktoré boli zreštaurované, sú znehodnocované vďaka tomu, že neboli podporené. Ten grant, ktorý by teoreticky mohol ešte byť mohol byť ako keby daný nám občianskym združeniam na Slovensku, aj keby nám bol daný v tejto chvíli, tak jednoducho my ho nevieme sprocesovať, lebo murovať na zimu môže len hlupák a my hlupáci nie sme. Nechceme poškodzovať slovenskú kultúru a preto to nemôžeme robiť a tie peniaze prevrátime, tie peniaze pôjdu späť do štátneho rozpočtu, kde sa stratia a dúfam, že teda zjavne nepodporia knihy, ktoré si mohli študenti kúpiť. A za mňa asi toľko. Verím, že táto neschopnosť pominie a tento mrak nad slovenskou kultúrou odíde a my budeme môcť opäť rekonštruovať naše pamiatky s odvahou, ako sme to robili doteraz. Ďakujem. Ďakujeme pekne. Ďalšou zásadnou témou je pripravovaná stratégia reformy zbierkotvorných inštitúcií na Slovensku, ktorú bez odbornej diskusie a potichu pripravujú na ministerstve kultúry. Čo by táto reforma znamenala, už vysvetlí Marcel Čas, bývalý riaditeľ analytického oddelenia Inštitút kultúrnej politiky, ktoré bolo na ministerstve v auguste kompletne zrušené. Dobrý deň, prajem. Keď sa v októbri minulého roka ujalo ministerstva kultúry nové vedenie, tak bol prechod moci sprevádzaný početnými deklaráciami o zvrátenosti slovenskej kultúry. Na interných poradách nám bolo neustále komunikované, že v rezorte kultúry bude všetko inak, že sa bude rušiť, že sa bude centralizovať, že sa bude reorganizovať a že vraj 30 inštitúcií, ktoré zraďuje ministerstvo kultúry, je príliš veľa a že by nám stačilo 10. Bez toho by nám bolo vysvetlené, že k čomu by mala takáto redukcia prispieť a ako sa k tomuto magickému číslu 10 niekto dopracoval. V tej dobe sme nevedeli, či ostane iba pri slovách alebo príde aj na činy. V júni tohto roku prišiel na môj analytický útvar konkrétny návrh od generálneho riaditeľa sekcie kultúrneho dedičstva na značnú reorganizáciu zbierkotvorných inštitúcií, prevažne múzeí, galérií a pamäťových izieb na Slovensku a boli sme požiadaní o vypracovanie analýzy realizovateľnosti. Dovolte mi dnes prezradiť vám, čo by táto v tichosti pripravená reorganizácia znamenala. Táto reorganizácia by sa dotkla 8 inštitúcií v zriaďovateľskej pôsobnosti ministerstva kultúry, 11 múzeí a galérií, ktoré zriaďuje samospráva, 9 múzejných zariadení a 24 pamätných domov, ktoré sa nachádzajú po celej krajine, ako je vidieť v tejto mapke, ktorá je za mnou. Reorganizácia by sa ďalej dotkla skoro 300 nehnuteľností, 2000 zamestnancov a 1,3 miliónov návštevníkov ročne, ktorí tieto inštitúcie navštevujú, ako aj spravovaného zbierkotvorného bohatstva v hodnote do 500 miliónov eur. Reorganizácia by prirodzene znamenala hrozbu straty zamestnania, majetku a zbierkových predmetov, najmä pri zbrklej a s nikým neprekomunikovanej zmene. Výsledkom by bolo aj bezôvodné zrušenie a vypitvanie erbových kultúrnych inštitúcií, ako sú Slovenské národné múzeum, ktoré bolo založené v roku 1893, Slovenská národná galéria, ktorá bola založená v roku 1948, a pamiatkový úrad Slovenskej republiky, ktorý bol pod iným názvom založený v roku 1951. A vytvorenie 4 dnes neexistujúcich zvláštnych subjektov, ktoré by ich mali nahradiť a ktoré sa volajú Štátne múzea Slovenskej republiky, Štátne umelecké zbierky Slovenskej republiky, Štátne hrady a zámky a Štátna správa národných kultúrnych pamiatok, ako je vidieť v schéme za mnou. Návrh zároveň predpokladá enormný zásah do zriaďovateľských kompetencií samospráv a pravdepodobné zoštátnenie vybraných zbierkotvorných inštitúcií, spomedzi ktorých spomeniem. Mestom zriaďovanú galériu Mikuláša Galandu v Turčianskych Tepliciach a Múzeum Andreja Sládkoviča v Krupine, ako aj Prešovským samosprávnym krajom zriaďované Múzeum moderného umenia Andyho Varhola v Medzilaborciach. Reorganizácia by sa tak dotkla múzeí, muzeálnych zariadení a pamätných domov v 33 obciach po celom Slovensku. Treba poznamenať, že nebol ani interne stanovený žiadny cieľ takéhoto radikálneho zásahu. A my sme sa pýtali, a že všetko je pripravované v tichosti a bez akékoľvek diskusie s dotknutými. Pritom by sa jednalo o najväčšiu reorganizáciu kultúrnych inštitúcií od vzniku Slovenskej republiky a o spätnú centralizáciu vybranej časti zbierkotvorných inštitúcií na Slovensku. Toto všetko sa deje v týchto mesiacoch na ministerstve kultúry, ktoré je riadené ministerkou Martinou Šimkovičovou a Lukášom Machalom. Je to pre mňa paradoxné, ale nominanti Slovenskej národnej strany,
pripravujú likvidáciu, reorganizáciu a vypitvanie konzervatívnych kultúrnych inštitúcií, ktoré sú niekoľkonásobne staršie ako samostatná Slovenská republika. Vie Slovenská národná strana, čo ich nominanti na ministerstve kultúry pripravujú? Vie ministerka Šimkovičová vôbec, čo sa v jej rezorte deje? Je pre nich dôležité, že nič z týchto zamýšľaných krokov nie je súčasťou programového vyhlásenia vlády? Znamená, zaujíma ešte niekoho v tejto koalícii, že ministerka Šimkovičová pripravuje niečo, čo není v súlade s vládnym programom? Na mojom analytickom útvare sme žiadanú analýzu realizovateľnosti vypracovali a dnes vám ju poskytneme v pôvodnej autentickej podobe, zároveň s relevantnými podkladmi, ktoré ste mohli vidieť za mnou, a zároveň s autentickou e-mailovou komunikáciou medzi Inštitútom kultúrnej politiky a sekciou kultúrneho dedičstva, ktorá dokazuje, že ministerstvo kultúry sa pripravuje na faktickú likvidáciu značnej časti zbierkotvorných inštitúcií na Slovensku. Ak nechcete, aby Machala a Šimkovičová páchali ďalšiu škodu, a oni budú páchať ďalšiu škodu, tak je veľmi dôležité, aby ste zajtra vo štvrtok 19.9. prišli podporiť celoslovenské protesty. My máme informácie z prostredia ministerstva kultúry, že sú veľmi, veľmi nervózni. Sú nervózni, pretože sa boja sily a hlasu, ktorí vedia, že kultúrna obec má. Preto prosím, príďte podporiť zajtra protesty. Má to význam. Ďakujem pekne. Ďakujeme a teraz je priestor na vaše otázky. V prípade, že si však chcete nahrať individuálne rozhovory, naša rečnička a rečníci tu pre vás ostanú k dispozícii aj po skončení tlačovej konferencie. Ak teda nie sú otázky, na záver by sme chceli pozvať verejnosť na celoslovenský protest s názvom Slovensko drží s kultúrou, ktorý platforma Otvorená kultúra ako koordinátor štrajkovej pohotovosti Kultúrny štrajk zvoláva na štvrtok 19. septembra 2024. Protesty sa budú konať v mestách Bratislava, Košice, Nitra, Žilina, Banská Bystrica, Rimavská Sobota, Spišská Nová Ves, Lučenec, Trnava, Rožňava, Partizánske, Martin, Bardejov, Liptovský Mikuláš. Ďakujeme Galérii Umelka za poskytnutie priestoru na túto tlačovú konferenciu a ďakujeme vám, že ste prišli. Dovidenia.